keďže je to prípravné štúdium, tak zahráme jednu skladbičku na polku, na polkový rytmus a druhú na valčík. A polka bude pustiť si dole stoličku. To môžeme ešte počkať, lebo tá stolička by bola také veľmi vysoká. Šup. Vyskúšaj, či je dobre. Je pomalý. Dobre? Sadni si, vyskúšaj, či je v poriadku. To je veľmi dôležité. Človek sa musí usadiť tak, aby dosiahol nohami a rukami. Dobre je to? Potom sa spýtam, či poznáte, akú pesničku sme hrali.